Nový deň, nový prieskum. Slovenská politická scéna zažíva v polovici mája 2026 mimoriadne dynamické obdobie, čo potvrdzujú aj najnovšie tvrdé dáta z exkluzívneho prieskumu renomovanej spoločnosti SANEP, ktorý bol pripravený špeciálne pre spravodajskú televíziu TA3. Tento podrobný rozbor voličských nálad ukazuje, že politická mapa krajiny zostáva naďalej ostro rozdelená, pričom boj o vedúce postavenie v štáte sa odohráva medzi dvoma hlavnými názorovými prúdmi. Ak by sa parlamentné voľby konali v čase realizácie tohto merania, do poslaneckých hlavíc v Národnej rade Slovenskej republiky by zasadli zástupcovia hneď 8 politických subjektov, čo predznamenáva mimoriadne komplikované povolebné vyjednávania a ťažké hľadávanie vládnej väčšiny. Pozrime sa najskôr na celkovú očakávanú účasť a správanie voličov, ktoré vládnu aj opozičnú taktiku zásadne ovplyvňujú. Z prieskumu agentúry SANEP jasne vyplýva, že takmer 70%, presnejšie 68,7% oprávnených voličov je dnes pevne rozhodnutých, ktorej politickej strane by odovzdali svoj hlas. Naopak, skupina váhajúcich občanov, ktorí by nevedeli, koho voliť, predstavuje necelých 14%, konkrétne 13,9% opýtaných. Zvyšných 17,4% deklarovalo, že by sa na voľbách vôbec nezúčastnili. Tieto čísla ukazujú, že slovenská verejnosť je vysoko spolarizovaná a väčšina ľudí má jasný názor na smerovanie krajiny. Oproti aprílovému meraniu nedošlo k žiadnej zmene na samotnom čele preferencií. Svoje dominantné a vedúce postavenie si udržuje vládna strana Smer, ktorá by voľby v polovici mája vyhrala so ziskom 20,1% hlasov. Aj keď si táto strana oproti minulému mesiacu mierne pohoršila o 0,4 percentuálneho bodu, jej pozícia je stabilná. Analytici navyše upozorňujú na jej vysoký volebný potenciál. V prípade, že by sa voliči, ktorí dnes zvažujú voľbu Smeru len ako svoju druhú alternatívu, nakoniec definitívne rozhodli pre túto stranu, jej zisk by mohol vyskočiť až na úroveň približne 22,5%. V prepočte na mandáty by to pre Smer znamenalo zisk 36 poslaneckých kresiel. Na druhom mieste sa umiestnilo opozičné Progresívne Slovensko so ziskom 18,8% hlasov. Progresívci zaznamenali oproti aprílu o niečo výraznejší pokles, a to o 0,9 percentuálneho bodu. Ich súčasný volebný potenciál sa pohybuje okolo úrovne 20,5% a v parlamente by podľa čistých preferencií obsadili 33 kresiel. Na 3. mieste sa etablovalo hnutie Republika pod vedením Milana Uhríka, ktoré si upevnilo pozíciu 3. najsilnejšej politickej sily v krajine a do parlamentu by poslalo rovných 20 poslancov. Veľkým prekvapením je 4. priečka, na ktorú sa vyškriabalo hnutie Slovensko Igora Matoviča so ziskom 8,3% hlasov, čo by mu vynieslo 14 mandátov. Až za ním skončila koaličná strana Hlas so ziskom 7,6%, čo by v parlamente znamenalo 13 kresiel. Presne rovnaký počet 13 mandátov by získala aj opozičná strana Sloboda a Solidarita, ktorá oslovila 7,2% voličov. Brány parlamentu by úspešne prekročilo aj kresťansko-demokratické hnutie so ziskom 6,1% a 11 mandátmi. 8 úspešných strán uzatvárajú mimoparlamentní demokrati, ktorí by so ziskom 5,8% obsadili 10 poslaneckých miest. Naopak, obrovské vrásky na čele musia mať predstavitelia Slovenskej národnej strany. Strana Andreja Danka by so ziskom 4,3% zostala pred bránami parlamentu, čo by pre súčasnú vládnu koalíciu znamenalo stratu parlamentnej väčšiny. Do Národnej rady by sa nedostala ani Maďarská aliancia so 4% a hnutie Sme rodina, ktoré získalo 3,9% hlasov. Tento najnovší prieskum jasne dokazuje, že nálady verejnosti sú vrtkavé a politická scéna v roku 2026 prechádza zásadným prekresľovaním doterajších spojenectiev. Dokáže podľa vás strana Smer udržať svoj tesný náskok pred progresívnym Slovenskom, alebo sa karta v najbližších mesiacoch obráti v prospech opozície? Čo hovoríte na prepad vládnych strán Hlas a Slovenská národná strana, ktoré by dnes nedokázali udržať súčasnú koalíciu pri mocenskom kormidle? Napíšte svoj názor do komentárov, táto divoká percentuálna bitka totiž môže kompletne zmeniť budúcnosť Slovenska.
Ak chcete aj naďalej sledovať najnovšie exkluzívne prieskumy, detailné volebné analýzy a zákulisné ťahy politických lídrov, dajte tomuto videu like a kliknite na odber. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom politickom prehľade.